Košiky z Pedigu pletiem od roku 2007. Takisto som mala veľký problém s uzavierkami, pretože nikto to neučí tak podrobne, aby každá košikárka, ktorá sa vráti z kurzu, presne vedela, čo má robiť, aby ten košík nielenže uplietla ľahko a s radosťou, ale aby nemusela celý čas trpieť, či jej to vyjde. Som Katarína alias Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlí ich domova. Učím to tak, alebo viem ti to ukázať tak, že pochopíš ten princíp. Ukážem ti všetky kroky podrobne od tých prvých krokov až po tie posledné. Všetko vysvetľujem maximálne a podrobne tak, aby to pochopila nielen žena, ktorá už pletie roky a vždy, keď ide pliesť, má najväčší strach z uzávierky. Ja nepoznám košikárku, teda okrem tých, ktoré sú u mňa v kurzoch, že by sa nebála uzávierky, alebo že by na takúto uzávierku, ktorú teraz vidíš vo videu, nepovedala, že toto by som chcela raz vedieť upliesť, ale to je len sen, to sa mi nikdy nepodarí. Je to pre mňa zvláštne, že niekto dopredu nejde na kurz, nejde sa o tom vzdelávať, v podstate nemá kam, iba u mňa, pretože ja nepoznám nikoho, kto vie takto vysvetliť tie kurzy, že úplný laik, ktorý v živote nikdy neplietol, je u mňa v kurze 2 alebo 3 mesiace a dokáže upliesť košikársky cop alebo široký košikársky cop tak, ako by plietla 10 rokov. Ja sama som nevedela túto uzávierku, tento košikársky cop. Sama som sa trápila 10 rokov a vždy som ho začínala a nikdy som nevedela, ako pokračovať, že sa mi tie prúty tam plietli. Mne to nikto nevysvetlil tak presne a podrobne, aby som to dokázala. A nevedela som ho potom ani zapraviť v tom začiatko-konci. Tu, ako vidíš na tomto videu, tak tam, kde som začínala, tak vlastne ja som to do toho nevedela zapraviť. Nikdy mi to nevychádzalo. Vždy to bolo pokrčené. Tie prúty neboli pekne pod sebou, nad sebou. Až raz som bola na jednej akcii, kde mi pani vysvetlila, ukázala mi len takú prvú polovičku a ja už som to potom nepustila z rúk a dokázala som to zapraviť, ale ešte stále som bola nahnevaná na seba, že to neviem ukázať, pretože u mňa v mojich kurzoch, či v Pedigovej škôlke, alebo v začiatočníckom kurze zdarma, alebo potom v následných kurzoch, kto už si prešiel tým začiatočníckym kurzom zdarma, tak potom mohol vstúpiť do Pedigovej škôlky a z Pedigovej škôlky mohol ísť do základnej školy Pedigu, potom do strednej školy Pedigu, kde už sú vypletané dná, potom do vysokej školy Pedigu, kde je piknikový košík, gondola, do Pedigovej akadémie, ktorá doplňa všetky tieto kurzy. A ženy potom vďaka týmto online kurzom absolvovaným, ktoré sú od tých najnižších techník v tej danej škole až po tie vyššie, krásne navyšovali svoje zručnosti a potom, keď som im vysvetlila a boli už zvyknuté na moje vysvetľovanie, tak už potom dokázali behom 3-4 mesiacov upliesť také košiky aj s takýmito uzávierkami a ešte s tou knapovou uzávierkou a s takýmito nádhernými a dosť ťažkými uzávierkami, pretože toto je uzávierka už taká, ktorú by radi vedeli aj tí klasickí košikári, pretože je naozaj náročnejšia aj na ruky, aj na zaprávanie. A vďaka môjmu vysvetľovaniu a metóde, ktorú vždy zvolím pri vedení online kurzov, tak to tie ženy pochopia, zvládnu, aj keď predtým nikdy neplietli, alebo už plietli a vlastne sa v tom pletení strácali, trápili,
Pretože čo si budeme hovoriť, pletenie košíkov je remeslo. Takisto ako keď niekto robí hrnčiarstvo alebo teda keramiku, keď robíte, keď šijete, keď štrikujete, keď hačkujete. Ten prvý produkt, ten prvý košík, prvý svetrik, prvý šál, prvú čiapku, prvý hrnček, niekto ti musí ukázať, aby si vedela ako na to. A potom možno rozvíjaš samoukoustvom, to, čo si sa naučila na prvom tom kurze alebo na tej prvej ukážke, ale ono je to všetko hlbšie. Nie je to len to nastrkanie prútov do dna. Je to kombinácia správnych hrúbok materiálu. Je to kombinácia tých technológií, ktoré súvisia jedna s druhou. Takže keď chcem takúto uzávierku upliesť a vidíš, že mám košík, ktorý má dve steny, že zvonka má iný vzor ako vo vnútri, tak vidíš, ja tiež rozpletám, pretože som aj ja pri tomto košíku, a toto bol vedený kurz priamo naživo, som zistila jeden problém, ktorý som tam mala a vlastne som to potom musela aj dovysvetľovať a vďaka tomu už ženy, ktoré v tomto kurze boli, už sa im to nikdy nestane, pretože už budú presne vedieť, na čo si má dávať pozor, keď si pripravuje materiál. Pretože keď pletieš uzávierku, je to ten posledný akt na košíku, ten vrchný lem, ten okraj, ale ty sa na ňu musíš pripraviť na začiatku. Na začiatku musíš vedieť, ako hrubé prúty si máš odstrihnúť, ako dlhé tie prúty musia byť, aby ti takáto uzávierka vyšla. A nielen takáto uzávierok, ja mám v mojich kurzoch vo videoknihe uzávierky 13 uzávierok alebo 14 a len v majstrovi uzávierok, kde sú tieto košikárske copy a knapová uzávierka, tak tam ich je 5. Rámová, knapová, 3 košikárske copy. Takže ono je to všetko jedna alchymia. Ak chceš vedieť ako na to, klikni si na odkaz dole v popise tohoto videa. Môžeš ísť do začiatočníckeho online kurzu zdarma naučiť sa to, alebo mi môžeš napísať komentár a môžem ti poslať aj odkaz na kurzy ohľadom uzávierok. Maj sa krásne a do pletenia!